tých sa budeme rozprávať práve teraz. Dobré ráno. Dobré ráno. Videl asi to gentleman. Áno. Aj prišla dáma, ešte sa aj postavil. To tu nevidíme často. Musíme povedať, old school sa nezaprie. My sa z toho veľmi tešíme. Pán doktor Miroslav Gašpar, ktorý je chirurgom, fyziaterom a zároveň aj balneológom, Zdravmed prišiel medzi nás. Dobré ráno vám prajeme. Dobré ráno, tak ten chirurg, to je minulosť. Ale máte aj z tejto oblasti. Nech sa páči, takže to sa proste už nevymaže. Každopádne, my sa ale dnes budeme rozprávať o zraneniach, o športových zraneniach. My sme mali rozbehnutý taký projekt, kompo celý týždeň nám mohli diváci posielať svoje príbehy so svojimi športovými zraneniami. Skôr ako sa k ním dostaneme, tak predsa len chceme vedieť, s čím sa vy najčastejšie stretávate v praxi. Tak ja som 15 rokov pôsobil ako lekár prvej fotbalovej ligy DACU Dunajská Streda. V období najväčších úspechov DACU. Takže vlastne stále sa stretávam najviac s tými športovými zraneniami u fotbalistov. Od tých najjednoduchších odierok, ktoré častokrát vznikajú na zlých povrchoch, ako sú umelé trávy alebo parkety, až cez narazenia, pohmoždenie, krvné výrony, podvrtnutia zhybov, natiahnutia svalov, čiastočných svalových roztrhnutí alebo celkových svalových roztrhnutí. A samozrejme, veľmi časté sú úrazy mäkkého kolena, poškodenie meniskov, poškodenie predného skríženého väzu, bočného väzu. Čiže tí fotbalisti dominujú, hej? A popri tom je tam šport, ktorý možnože divákov prekvapí, a to je korčuľovanie na kolieskových korčuliach, kde dochádza pomerne často k závažným zraneniam aj u dobrých športovcov, ktorí podcenia ochranu a bez chráničov teda korčulujú. Samozrejme, z tých športových úrazov sú u nás hádzanári. No a teraz je taká sezóna, by som povedal, lyžiarskych úrazov, kedy sa dávajú dole z hadrovej imobilizácie a ortézy po operáciách. Čo sa týka lyžiarov, najmä dolnej končatiny, snowboardistov hornej končatiny. A čo je také zaujímavé, keď človek sa pýta v tej anamnéze, ako k tomu došlo, tak skoro v polovici prípadov je to posledný deň, posledná jazda. Jasné, to neviem, preto čím sa to je. Zakazuje, nikdy nehovorí, že posledná. Tak, áno. Ale je to fakt. Poďme už teda k tomu riešeniu. Čo odporúčate, alebo akým spôsobom sa potom najoptimálnejšie dávajú dokopy takéto zranenia? Je to tak, lieky, alebo nejak inak preferujete? Niečo tak iné, samozrejme, každý ten odbor preferuje svoje metódy liečby, hej. Ortopéd bude robiť obstreky a keďže ja pracujem dlhé roky na fyziatrickom oddelení, tak u nás dominuje v liečbe športových zranení fyzikálna liečba, hej. A jednou z tých častí tej fyzikálnej liečby je aj svetloliečba. Nie taká, ale taká. A či už je to v rukách lekára teda laser, alebo u fyzioterapeutov svetelná terapia. Práve pre tie účinky, ktoré má na postihnuté tkanivo a postihnuté tú časť tela, je to predovšetkým zlepšenie mikrocirkulácie v poškodenom tkanive. Tým pádom dochádza aj k lepšiemu zásobeniu kyslíkom, zníženiu opuchu, zlepšeniu pohyblivosti, zníženiu bolestivosti. Výborný, pán doktor. Zatiaľ ďakujeme. Ďakujeme. Ale samozrejme, že jedným spôsobom liečby je aj terapia svetlom, ale o tom sa budeme samozrejme ešte rozprávať. Ďakujeme zatiaľ veľmi pekne. Ďakujeme. A to, čo sme spomínali, samozrejme platí, ešte stále máte šancu posielať svoje príbehy, ktoré sa viažú na nejaké zranenia, športové zranenia. Máme tu pre vás samozrejme ceny, pretože nechceme to zadarmo. Konkrétne hráte o dve vstupenky na majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji, konkrétne tu na zápas Rusko-Slovensko. A túto cenu vám oficiálne alebo venuje oficiálny sponsor majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji Cepter. Držíme palce už teraz. A posielajte nám to na milujemhokej@markiza.sk. Áno, čiže vaše zranenia. A presne o nich sa budeme potom s pánom doktorom rozprávať a budeme indikovať možno nejaké veci. Ja som veľmi rada, že už aj my máme možnosť.
Nie, ale teraz možno budú aj zranení a budú potrebovať nejakú pomoc odbornú. No a presne o tom sa budeme rozprávať, pretože máme tu pána doktora Miroslava Gašpara, ktorý je chirurgom, bývalým teda, ako ste povedali, ale stále ešte fyziaterom a balneológom z Rehabmed. Dobré ráno ešte raz. Dobré ráno. My sa dnes rozprávame o športových zraneniach, lebo to bolo také zadanie, ktoré sme dali našim divákom, alebo prosba, aby sa na nás obrátili s dôverou so svojimi športovými zraneniami. Komplet celý týždeň posielali a viacerí sa zapojili. Napríklad sme vyťahli jedného, Dušan Horvát zo Zlatých Moraviec, typický prípad, by som povedal, možno taký úplne typický. On sa venoval hokeju už od 4 rokov, keď mal 17 rokov, tak bohužiaľ v rámci jedného súboja sa mu potrhali kolenné väzy. Skončil, dlho mu to trvalo, kým sa dal dokopy, potom sa snažil dostať aspoň, už ten hokej klasicky nehral, ale aspoň k hokejbalu. Zase sa to vrátilo, zase ešte vo väčšej miere. Otázka, čo v takýchto prípadoch, v takýchto zraneniach, čo by mohlo pomôcť? Špeciálne napríklad svetlo pomáha? Určite áno, je to jedna zo zložiek liečby takýchto zranení, by som povedal tá prvá, pretože pôsobením svetloliečby dochádza predovšetkým zníženiu bolestivosti, rýchlejšiemu hojeniu tkání, zmenšeniu opuchu a tým pádom môžeme s pacientom rehabilitovať vo väčšej pohode a aplikovať ďalšie procedúry. Aby zase niekto nemal pocit, že sme nejakí šarlatáni, ktorí tu rozprávame, že zasvietime a scelia sa, to je po operácii napríklad. Takéto úrazy kolena, ktoré ste spomínal, určite sa nevliečia svetloliečbou. Treba to operovať, ale svetloliečba je neoddeliteľná súčasť ďalšej pooperačnej liečby a mimoriadne ju urýchľuje. Dobre, takže to svetlo jednoducho inými slovami môže liečiť. Áno. Nielenže môže, ale aj lieči. Lieči. Alebo pomáha pri rekonvalescencii. Je to dokázané vedecky, je to certifikovaný zdravotnícky prístroj, ktorý obsahuje dve zložky svetla, infračervené a viditeľné svetlo. Tá infračervená zložka mierne prehrieva a svetelná zložka pôsobí potom na mitochondrie, membrány a tak ďalej. Takže pomáha. Čiže, áno. Pán doktor, ďakujeme veľmi pekne a nie len tak náhodou sme vyťahli práve Dušana Horváta, pretože on od nás získava cenu. Ja len poviem ešte jednu vec, že má ešte aj malého synčeka, ktorý taktiež od 4 rokov sa venuje hokeju. Teraz má už 8, keď sa nemýlim. A áno, 8 ročný, a je to Nikolas, tento mladý chalan. Tak sme sa rozhodli, že práve on získa cenu. Leni konkrétne. Áno, a získava dva lístky na majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji, konkrétne na zápas Rusko-Slovensko. A tento darček, alebo túto cenu vám venuje oficiálny sponzor majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji. Cepter, samozrejme. No a držíme palce aj s tým kolenom, Dušan, aby ste sa dali nejakým spôsobom dokopy, alebo aby si sa dal dokopy, 31-ročný chalan. Tak samozrejme, treba. Svetlo môže pomôcť. Ďakujeme.